videoukážke sa budeme zaoberať spustením save modu, v ktorom by sa mali vykonávať všetky kontroly počítača na malware, adware a iný škodlivý software a ich bezpečné odstránenie. Najpravdepodobnejšou príčinou pomalého chodu počítača po odstránení možnosti nedostatočného chladiaceho výkonu býva väčšinou malware. Zvyčajne je to spojené so stiahnutím aplikácií, ktoré obsahujú spyware, adware a sú spojené väčšinou so zlým a nezabezpečeným bezpečným surfovaním v prehliadači a v systéme, ľahkovážnym sťahovaním cez siete peer-to-peer, respektíve inštaláciou zlých bezpečnostných záplat, poprípade žiadnych, alebo žiadnou inštaláciou týchto bezpečnostných záplat a záplat používaných užívateľských programov, ktoré využívajú internetový protokol. Adware a spyware môže drasticky ovplyvniť výkon počítača a tie sú rozšírené po celom internete. Najnovšia publikovaná štúdia dokáže vás informovať o tom, že jeden z 20 spustiteľných súborov na webových stránkach je spyware a jedna z 25 webových stránok obsahuje aspoň jeden spyware čakajúci na svoje obete. Preto aktualizujte jadro a databázu vašej anti-malware spyware aplikácie a oskenujte disky v save mode, v núdzovom režime. Skúsenejší užívateľia pravidelne používajú 2 alebo 3 takéto aplikácie, pretože každá spoločnosť predávajúca bezpečnostné programy má svoje vlastné kritériá pre hodnotenie a selekciu spyware a adware a ich program bude podľa ich vyvinutej heuristiky hľadať prípadné záškodnícke programy. Medzi doporučenými free programami, ktorými by ste mali váš počítač v save móde oskenovať, sú Malware Baits, Anti-Malware, prípadne Hitmalware a Super Anti-Spyware. Krátku videoukážku skenovania počítača programom Super Anti-Spyware si môžete pozrieť taktiež na našich webových stránkach. V tejto videoukážke sa budeme zameriavať hlavne na spustenie a nabutovanie počítača do save modu, v ktorom by sa mali vykonávať väčšinou všetky bezpečnostné kontroly počítača. Keďže rovnako ako akýkoľvek program, aj záškodnícky program, aby fungoval, musí byť spustený. Škodlivé programy sa nelíšia v tomto ohľade a musia byť preto spustené rovnakým spôsobom, aby to, na čo boli vyvinuté, mohli vykonať. Z veľkej časti tieto infekcie si vytvoria konfiguračný záznam v databáze registrov systému Windows tak, aby boli spúšťané pri štarte počítača. Z toho titulu je dôležité nabutovať operačný systém v save móde, tak aby malware, prípadne spyware, adware nebol spustený, keď budete uskutočňovať tieto kroky pre jeho odstránenie. Mnoho malware obsahuje totiž monitorovacie nástroje, ktoré im umožňujú si spúšťať monitoring, ktorý ak zaregistrujú v snahe o ich odstránenie, automaticky si nahradia spúšťací kľúč v núdzovom režime. Vo väčšine prípadov sa môžete dostať cez túto obranu malware. Neumožníte tým spustenie kľúča z registra Windowsu tohto záškodníckeho programu. Prvým krokom, ktorý by ste mali uskutočniť pred nabutovaním počítača, je ukončenie všetkých bežiacich programov. Následne prejdeme do položky Štart a klikneme na položku Spustiť. Zadáme príkaz msconfig.
odklikneme. Zobrazí sa vám konfiguračné okno systému. Klikneme na záložku Boot ini. Ako vidíme, tu máme možnosti, akým spôsobom teda môže byť počítač nabutovaný. Vybereme Save Mode a v prípade, že sme neaktualizovali databázu antivírových programov, tak môžeme taktiež zatrhnúť položku sieť. My databázu aktualizovanú máme, pred týmto krokom sme ju aktualizovali, tak necháme počítač nabutovať v minimálnom režime. Stlačíme OK a následne potvrdíme reštart počítača. Počítač sa následne reštartuje a nabutuje